Ale to keď ja neskrývam, to neznamená, že vy nemusíte. Nasleduje mainstreamové okienko, ktorým vás prevedie, ktorý sa Juraj. Prosím pánov premietačov, aby sa prichystali, bude to audiovizuál. Strašne honosné slovo, audiovizuál. A toto je to čaro. Sme príliš lúzri na to, aby sme sa nacvičili. Čo si prestal? Pozor, sa vedel, keď tajnú správnu.